Vážení sympatizanti, je nedeľa 13. a pri vychádzení z evanjelického kostola sme sa zastavili tu pred prezidentským palácom, kde je tu jeden občan Slovenskej republiky a domáha sa toho, aby ho prezident prijal, aby mu vyrozprával jeden svoj smutný príbeh o korupcii, o tom, že polícia nechce konať. Prečo ste tu? Lebo za 17 mesiacov som nenašiel jediného človeka v súdnictve, v akýchkoľvek orgánoch, aby vyriešili prípad, kde je jasná korupcia, klamaní. Vyšetrovateľ si dokonca dovolí ignorovať dôkazy, robí sám svoje výpovede a tvrdí, že svedkovia tak vypovedali. A nikto nebol schopný toto opraviť a toto je posledné miesto legálne, kde môžem požiadať o pomoc. Tak som 10.10. ráno o 10.00 sem došiel, požiadal som, robil som tu húk pred prezidentským palacom, aby si ma všimli a vyšli ven a opýtali sa, o čo sa deje. A zobrali to prezidentovi, jak sme to včera počítali s mladými ľuďmi, 18 sekúnd vytočiť telefón, zavolať kriminálku, opýtať sa, máte tam voľakého človeka, pošlite mi ho sem, nech sa opýta, čo ste, keď to je vážne, nech to prešetri. 18 sekúnd. No, nebol schopný ani to urobiť, o to nejde, ale 18 sekúnd z jeho života mu nezoberie až tak moc. A o čo išlo konkrétne? Tak som sa rozhodol, že pôjdem na hladovku a teraz je už 4. deň, čo som na hladovke. Budem čakať, až pokiaľ ma nezavolajú, alebo neprídu a neopýtajú sa, čo je vôbec konkrétne vo veci. Preto nesem hovoriť teraz, sa zdravotne cítite? Čo je konkrétne. A ešte to ujde. A čo je vo veci konkrétne? Hlavne tá korupcia. Keby nebolo korupcie... Ale máte osobný prípad ublíženia? Áno, ináč by som tu nebol. Vy rozprávajte, že ako vám ublížili. Stratil ste byt? To nie, ale to chcem hovoriť až tým osobám, ktoré to môžu napraviť, títo omily. Tak vyzvite tu do kamery pána prezidenta ešte raz, odkážte mu, dáme to na internet. Pán prezident, ja tu budem na hladovke, pokiaľ niekto nepríde a nenapraví tí zverstva, čo sa dejú, len preto, že tu existuje korupcia a buď tu umrem od hladu, alebo voľakto príde. Ja odtiaľto neodídem. Som tu už 4. deň na hladovke a budem až tak dlho, pokiaľ tu neumrem. Potom vysvetľujte ľuďom, prečo ste nehali človeka, ktorý vás prosí o pomoc umrieť pred vašimi dvermi, čo ja by som ani prašivého psa nenechal. Ďakujem. Teraz mi povedzte o tom, že ste bol kapitán na kameru. Kedy ste bol kapitán a čo ste robil kde? Ja som bol načelník pre výzbroju 3. letky na letisku Žatec a tam som robil načelníka pre výzbroju. V ktorých rokoch? Včerový, až pokiaľ som neodišiel do čerta, neušiel za hranice. Odkedy, dokedy? V armáde som bol od apríla 69 do apríla 84. A prečo ste odišiel z armády? Pretože som im mal plné zuby, taký istý sračí, jak aj dneska, všade. To je môj rozpis mojich služeb. A čo si myslíte o našom prezidentovi? Že nemá práva byť prezidentom. Človek, ktorý porušuje ústavu, namiesto toho, aby ho ochraňoval, nemá žiadnych zákonných, ľudských, nejakých práv, aby túto funkciu naďalej zastával. A ako ju porušuje tú ústavu? Tým, že zabezpečuje zmenu ústavy, aby ilegálna vláda, ktorá spadla a bola zrušená, bola znovu ponehaná v činnosti. Nikde na svete takýto čin si nikto na svete nedovolil. A keby existovalo Kocúrkovo, oni tam by si to nedovolili.
vladára spadne, tak padne a jeho úlohou bolo vymenovať novú, dočasnú, do dočasných voleb, a buď novú vládu, alebo civilnú vládu a už konečne dať na poradek veci. To je jeho úloha, za to bol platený celé tie roky. Jednou z jeho úloh je ochraňovať ústavu. Kde ho ochraňuje? Kedy? To ostáva rozum stav. A ako sa vám žilo, keď ste odišiel z armády? Bol ste aj v zahraničí? Áno, že som v Spojených štátoch a nežije sa ľahko v zahraničí, keď človek odíde a má akurát holý zadek a začína z nuly v 40 rokoch. A ste bol aj na Eliaške? Aj na Eliaške, aj pol sveta obehol. A myslíte, že sa tu dá spraviť poriadok ešte? Samozrejme, že sa dá, lenže môj názor je ten, že dneska to môžu urobiť jedine mladí ľudí, pretože tí sú najmenej korumpovaní. Tí ešte sú není vôbec korumpovaní. A to je najväčšia sila. Mladí ľudí, keby si založili svoju vlastnú stranu dneska, tak to bude najsilnejšia strana pri voľbách a tí sa dostanú do vlády a tí majú šancu ten hnoj vypratať. Ten Augiašov chlieb. Rýchle prsty na kompiútri, stretnúť sa, dať sa dohromady. Mladí ľudí to dokážu, keby chceli. Ale len hovorí, že nič sa nedá a to nejde. To potom samozrejme, že nič sa nedá a nejde. Aj keď podľa zákona ho nepotrebujem, povedali mi, že ho potrebujem. Musíte mať povolenie, no. Keď som jedinec, ako sám osoba, tak nepotrebujem. A odkedy, dokedy máte? Od 10. do 14. 11. No. Mal ste si dať do 17. Ale ja nepotrebujem, pretože ako jedinec, tam mi to vysvetlili na tom úrade, ako jedinec, keď sa ste vyjadriť verejne, nepotrebuje toto povolenie. To potrebuje od dva ľudí a váce, ako skupina. Skupinový protest. A tam musí byť určený potom, kto je zodpovedný za to, kto to vedie, a koľko osob sa zúčastní na tom. Ale ako jedinec nevediem nikoho, len seba. Tak mi to vysvetlili na úrade na Starom meste, že ako jedinec nepotrebuje, keď si ste povedať svoje, nepotrebuje toto povolenie. Takže aj to som zbytočne stratil čas a vybavoval. A čo by ste odkázal ľuďom, ľudu, čo by ste odkázal? Preberte sa a už ich poradne prinúťte, aby robili to, čo má. Nie, aby ste vyrobili to, čo oni chcú, ale oni to, čo vy ste chceli. Vy ste ich tam zvolili a vy ich tomu donúťte. Tu sa akurát ponáram pod vodu. Je v severnej Kalifornii na hranicách štátu Nevady. A čo vás donútilo odísť zo Slovenska? Pretože som mal pokrchty klamstiev o tzv. Socializme a komunizme, kde na jednej strane vykladali, že áno, že to je, a na druhej to nebola pravda. Vo socializmus a komunizmus pre hrsku vyvolených a dneska máme demokraciu a slobodu pre hrsku vyvolených. Tak kde je, jaký rozdiel? A to jedno ma donutilo odísť a toto by ma tiež donutilo odísť. To žlté, čo je tam, to je zlato. Všetko to žlté. Táto puma americká ma napadla, tak som mu musel zastreliť. Nechcel som, ale musel. To sú kože zo štrkačov. A to je čas mojich zbraní. No a to som bol ja, keď som vyšiel zo školy. No a toto je čas mojej zbrani, keď som býval v štáte Oregon. Takže ja som zo zbraniami, do domu zo zbraniami som sa narodil a vždy som žil zo zbraniami. To sú môj kamarát pred výjazdom na Aliašku.
to je dolúvanie zlata v Kalifornii na rieke Yuba, stredné rameno. A to je tá mašina, tá sluice box, kde sa potom zlato zachytáva. To funguje na princípe vodného vysavača. Čiže vysáva zo dna ten materiál a prenáša to do tej sluice boxy a potom sa to čistí a preberá sa to zlato. To keď som si zlomil nohu, tam v tom kanóne, kde som žil, tak mi kamarát mi urobil takú barlu úprave a druhú. A čo sa stalo s vašim bratom? Podľa mňa bol zavraždený, podľa vyšetrovateľa, ktorý likvidoval dôkazy, alebo povedal, že to není závažné. To bola samovražda. No tak si vyberte. A váš názor je čo? Bola to samovražda, alebo bol... Prečo potom ináč by boli tie klamstvá, keď to nebolo? Prečo ináč by nebrali úvahu dôkazy a zakrývali a menili výpovede a robili výpovede podľa svojho, keď tom nič nebolo? Kde je dôvod na to? A toto, preto ste tu, že to chcete vyšetriť? Áno, konečne ste vedieť pravdu a dať to vyšetriť odborníkovi a nie mucholapkovi, ktorému by som nedal vyšetriť ani keď ukradnú slipke vajco, kto ho ukradol. Pretože to je, buď neverím, že tak sprostý človek môže existovať, aby dokázal tak zachomoliť prípad. A prezident nechce to dať vyšetriť? No, požiadal som o pomoc, zatiaľ som mu nedostal. Toto je, keď sme už na Aliašku zase išli, leteli na Aliašku. A v tomto zrúbe zo Zlaté horušky, tam sme, tuto máme letisko a tuto sme mali, to bol môj klem toto. A tu sme spávali, jedli a tu sme dolúvali z tej rieky zlato. A to keď mi v kanone zamrzla voda na dne aj na vrchu, potom som už len chodil osekávať ľad až do jary, aby mi nerozdrvilo pontóny, plaváky. A kedy ste sa vrátil z Ameriky? V ktorom roku? Do 2004 som tam bol trvale. To je tiež zlato, toto žlté. A od 2004 raz za rok sa vždy vracam do Ameriky a kratšiu dobu, strednú dobu a zase prídem sem. A ste Bratislavčan? Nie, ja som Stopolčan, ale som sa tu učil v Bratislave na Šulenovej 6 za elektromontera, od 65. do 68. My tiež sa pridávame k tomu a vyzývame týmto pána prezidenta. Pán prezident, aj my sme vám napísali zo desiatky listov, že nám ukradli rodinný dom a porušili naše ľudské práva. Je preukázateľné, že podľa Európskeho dohovoru prechod vlastnických práv v neprítomnosti a bez vedomosti vlastníka je nezákonné a svojvoľné konanie. Nepomohol ste nám, lebo ste povedali, že nemáte kompetencie. Prosíme vás, pomôžte aspoň tomuto človekovi, ktorý už tu drží hladovku a je odhodlaný držať hladovku, až pokiaľ neumrie. Nenehajme zomrieť človeka len skrz pár sekúnd prijatia u vás. Prosíme vás, pán prezident, príjmite ho, bude vás to stať maximálne jednu minútu z vášho pracovného času a zachránite jeden ľudský život. Ďakujeme vám.